Dňa 14. septembra v sobotu do obeda sa v historických priestoroch tabačiarne konala významná udalosť. Uvítanie novorodencov, ktorí sa oficiálne stali občanmi mesta Holíč. Zástupkyňa primátora Lenka Látalová privítala nových občanov a ich rodiny, pričom zdôraznila dôležitosť ich prítomnosti pre rozvoj a život mesta. Som veľmi rada, že ste prijali naše pozvanie spoločne si vychutnať túto jedinečnú a slávnostnú atmosféru uvítania do života a prišli ste sa s nami podeliť o vaše rodinné šťastie. Veľa krásnych a drahých vecí na svete je. Svet v sebe skrýva, obrovské poklady a skvosty, ale narodenie dieťaťa je naozaj tým najzázračnejším pokladom a najzácnejším prijavom lásky, ktorá je vôbec neprchá až do konca života rodičov. Rodičia, ktorí svoje deti na tomto slávnostnom akte sprevádzali, si mohli odniesť nielen krásne spomienky, ale aj pocit spolupatričnosti a podpory zo strany mesta. Táto udalosť je príkladom upevňovania vzťahu mesta k svojim obyvateľom a pripomienkou dôležitosti rodiny a spoločenskej súdržnosti.